Štvrté olympijské dobrodružstvo čaká v Riu na skúsenú bežkyňu na stredných tratiach Luciu Hrivná-Klocovú. Tentoraz sa predstaví iba behu na 800 metrov, 1500 nevyšla. Z našej atletickej výpravy prichádza do Ria ako posledná. Dúfame, že s trénerom Pavlom Slovkom vymysleli spôsob, ako dosiahnuť najvyššiu formu 17. augusta, kedy bude štart jej rozbehov. Na to sme sa jej boli spýtať priamo v Martine, kde naša top bežkyňa žije a trénuje. Ja mám túto sezónu, žiaľ Bohu, iba jeden druh formy, nemám menšiu, väčšiu a nejaký vrchol, ale mám taký dojem, že furt som v tej jednej fáze a nech už robím čokoľvek, tak jednoducho nie a nie to vyšpičkovať, takže nechám to na to športové šťastičko, že čo bude priamo toho 17. na obed v tom rozbehu, aj koho dostanem do rozbehu. A v podstate príprava po tých majstrovstvách Európy sme sa sústredili už viac na tú rýchlosť, keďže som sa na poslednú chvíľu dozvedela, že na tú 1500 nebudem môcť štartovať. Takže tie 2 roky, čo som do tej rýchlosti moc nejak netrénovala, tak teraz sme sa snažili posledné tie 3 týždne viac trénovať aj napriek tým zdravotným problémom a jednoducho zariskovať, že buď to noha vydrží alebo nie. Áno, v Amsterdame si spomínala, že tá záverečná fáza tej rýchlosti vlastne ešte nebola vtedy dotrenovaná. To je teda už odstranené k spokojnosti? Žiaľ nie. Je to také zranenie, že nie je to úplne 100% také, že by som nemohla behať, ale nie je to ani 100% vlastne fit. Takže to je to najhoršie zranenie, že človek nemôže trénovať naplno, ale zase by mi najviac asi pomohla mesačná pauza, ktorú si uprostred sezóny, hlavne mesiac pred olympiádou, nemôžem dovoliť. Takže jediná možnosť bola naozaj brať doslova tabletky od bolesti a nejak trénovať cez tú bolesť a spoliehať sa na to, že to jednoducho tá noha vydrží. A v ten deň 17. ten rozbeh, to všetko klapne tak, aby som postúpila a bude šťastičko naklonené mne, ktoré fakt túto sezónu potrebujem, lebo neviem, či som mala horšiu sezónu, ako je táto. Je nejaký čas, výkon alebo umiestnenie, s ktorým by si teda bola spokojná, že pod ktoré nechceš ísť? Ja sa zatiaľ žiaľ sústredím len na ten rozbeh, lebo hovorím, tá forma nie je úplne tam, kde by som chcela. Rýchlostne je to dosť zlé a tá 800 je viac menej taký rýchly šprint, takže bude záležať naozaj, koho dostanem do rozbehu, ako sa to pobeží, koľko kolízií tam bude, ktoré mi na tú nohu moc nepomáhajú. Takže môjim cieľom je postúpiť z tých rozbehov alebo snažiť sa o postup z rozbehov a čas to je jedno, len aby som postúpila z rozbehov. Štvrtá olympiáda, čím možno táto bude pre teba iná? No asi to, že prvýkrát idem zranená, dá sa povedať, že je to také, čím som myslela, že sa to vygraduje, že je to štvrtá olympiáda, zase to bude lepšie ako v Londýne, ako bola každá, či Atény, v Pekingu už bol lepší, Londýn bol ešte lepší, tak som dúfala, že to Rio bude ešte lepšie. Ale žiaľ tým, že neviem 1500, tak to bol taký prvý úder pod pás, že som naozaj dúfala, že to vyjde. Tak teraz sa viac spolieham už fakt na to šťastie a už musím bojovať viac menej sama so sebou a snažiť sa o čo najlepší výkon a hlavne o ten postup. A už ako to dopadne, tak to dopadne, veľa asi vody nenamútim a viac menej musím sa sústrediť na seba, aby to tá noha vydržala a naozaj som ten rozbeh odbehla čo najkvalitnejšie. Olympiáda to je taká veľkolepá udalosť, keďže už je štvrtýkrát, tak už si viac menej na to aj zvyknutá, ale predsa, na čo sa asi na tejto tešíš tak najviac mimo toho športu? Ono, každá olympiáda je o niečom inom a dá sa povedať, že zatiaľ najviac sa mi páčila tá londýnska, bez ohľadu na to, ako to všetko dopadlo, aj zabezpečenie, aj servis okolo atletov, dedina, štadión, hlavne tí diváci, tak si myslím, že ten európsky náboj to naozaj malo. Tak ťažko povedať, no Pekingu, tam už som bola na majstrovstvách sveta, olympiáda, takže tam už som viac menej viac doma, ale v Brazílii som ešte nebola, takže uvidíme, čo tí fanúšikovia pre nás pripravia, či budú fandiť aj ostatným, alebo len tým svojím, lebo v tom Londýne to bolo krásne to, že fakt každý Angličan fandil úplne každému, bez ohľadu na to, že či porážal toho jeho rodáka, alebo nie, tak naozaj to publikum jásalo, keď už išiel každý do cieľa a s každým jedným súcitili, takže dúfam, že takto bude aj tu na Gvriu minimálne, aby ma naozaj ten hlas a ten potlesk pohnal do cieľa čo najrychlejšie. Také veci ako Zika a potom tie problémy v olympijskej dedine, že tam ešte na izbách niekde aj materiál stavebný zanechali. Toto riešiš? Zatiaľ nie. Uvidím, keď to tam príde. Ja mám trochu paniku z komárov a naozaj desím sa tej Ziky, ale nedržím to v hlave tak, že by som to riešila každú minútu. Keď mi začne
píše nejaký komár pri uchu, tak to asi začnem v panike riešiť a postriekam sa na trema, neviem, čo skovám pod paplon, ale takto, že by som to mala stále v hlave. Nie. Ja si myslím, že keby to bolo tak zlé, tak organizátori by si asi nedovolili organizovať tam takýto veľký, vlastne najväčší atletický meeting, ktorý atlet môže, na ktorý sa atlet môže dostať, takže spolieham sa skôr na tie organizačné schopnosti, že to bude fajn a sústredím sa skôr na ten výkon. Sú nejakí športovci, osobnosti, ktoré by si tam rada stretla, aj keď ty si za tú svoju kariéru videla veľmi výnimočných, veľa takýchto ľudí, ale je niekto teda špeciálne? Asi nie. Ja som taký nejaký tým, že nezbieram ani nejak podpisy, že si na tom nejak nepotrpím, alebo fotky s nejakými tými atletickými hviezdami, takže na toto vôbec nie. Skôr chcem, aby som bola sústredená a pripravená na ten svoj deň D, aby to čo najlepšie dopadlo a potom, ak bude čas, tak pozrieť si tie najväčšie kultúrne pamiatky, aby som z toho Brazílie mala aj po tej kultúrnej stránke nejaký zážitok ako po tej športovej a to je hlavný cieľ. A nejaké ďalšie športy, iné disciplíny, iných športovcov, pozrieť si ich výkony? To určite by som chcela, ale zatiaľ to neriešim. Budem to riešiť až po tej mojej disciplíne, pretože potom tam budem mať minimálne tých 4-5 dní. Takže budem to viac menej potom podľa toho, kto bude mať ešte disciplínu, kto nebude, aj naše finálové atletické určite budem chcieť vidieť, takže to začnem riešiť, až keď budem mať ja potom svojom svojej disciplíne. Ako bude znášať odlučenie vlastne od rodiny, od dieťaťa, to bude asi určite ťažké, náročné? To je náročné vždy, keď idem na preteky, či je to jeden deň, dva dni alebo dva týždne. Teraz našťastie sa mi ten let posunul, keďže nie je 1500, ale 800, tak štart je o týždeň, takže aj let sa dal posunúť o ten týždeň neskôr. Takže budem tam vlastne rovnako dlhú dobu ako minulý rok v Pekingu na majstrovstvách sveta. Takže je to, dá sa povedať, to isté a už to mám vyskúšané, tak snaď to bude v pohode. Určite on to bude zvládať lepšie ako ja.